Takže dobrý deň prajem. Dneska som si pre vás pripravil ďalší let's play. Teraz je to už na mojom novom mobile. Tuto si môžete všimnúť techniku, ktorú som si práve pripravil. Vidíte, toto je napojený touchpad na môj iPhone, ako si môžete všimnúť. No a práve som si stiahol novú hru. Je to praktická novinka. Je to Subway Surfers. A takže klik. A ideme na to. Práve sa to načítava. Áno, áno. Tak, bum. A ideme. Ideme. Je to naozaj veľmi zábavná hra. Odporúčam si to stiahnuť. A neviem, či vám to pôjde, lebo ja mám ten najnovší mobil a najlepší vôbec na svete. Som proste king, tak to. No, hráme ďalej. Počkať, takže... Áno, teraz... Už sa to trošku zrýchlilo, už to nedokážem tak dobre ovládať, ako pred chvíľou. Piči. A už som sa skoro vyjebal, ale nakoniec som to zvládol. Kurva. Už som sa skoro vyjebal. Takže ešte budeme chvíľku hrať. Áno. Tak. Do piči. Prečo to nefunguje? Dávam to doľava, nechcem tam ísť. No, dobre, nevadí. Utneme to pekne. Ďakujem vám za pozornosť. Lajkujte, odoberajte, komentujte, dielajte a ďauko.